Čím viac komôr, tým viac Adidas. Samozrejme na okne to platí, že? Ale samozrejme, že to tak nie je, pretože to číslo toho okna najlepšie vykazuje číslo U2TV. Čím je nižšie, tým lepšie. No a poďme sa tu pozrieť. Tu máme 5-komorové okno a tu máme 6-komorové okno. No a záleží aj na tom, aká je šírka toho okna. Tu máme 74 mm, tu máme 85 mm. Takže aj tu záleží veľmi na tom okne. Takže áno, platí to, že čím viac komôr, tým viac Adidas. Ale musí aj to spĺňať, pretože niektoré profily majú aj 8 komôr a sú horšie ako tie 6-komorové. Takže nie vždy to je tak. Všimajte si pri oknách posledné, a teda koeficient celkový toho čísla za okno, a teda U2TV. Alebo prídite k nám do Doneru, do Trenčína na Železničnú ulicu sa o tom presvedčiť.